Tak vedeli sme, že Prešov je papierový favorit, my môžeme iba prekvapiť. A to sme vlastne chceli zakladať, chceli sme pobaviť domáce publikum, snažiť sa prekvapiť, vedeli sme, čo bude Prešov hrať. Škoda v obrane zbytočných chýb, kedy sme vedeli, že budú tlačiť do pivotov a niekedy sme zbytočne dvojovali, strojovali, čo využili superové spojky. Preto Prešov má skúsenejší kader, má tam hráčov, ktorí už majú niečo odohraté. Si myslím, že v útoku sme hrali dobre, hovorím, škoda tej obrany. Čo nám aj brankár Maroš Klopak zachytal, tak my sme vôbec nepomohli. Takže myslím, že tento zápas my sme prehrali v obrane.